Čaute, tu Jaty. Táto sa tu je Gamer. A vítajte pri prvej epizóde z hry Roblox. Čaute. Áno. Kto nepozná hru Roblox, tak máte popisku videa. Vlastne v tejto hre ide o to, že ide tu úplne o všetko proste. Dajú sa tu vytvárať herné módy. A je tu milión všakých herných módov. A pokiaľ si a to, čo teraz my hráme, je vlastne roznášate pizzu, alebo môžete roznášať pizzu, variť piesť pizzu a také. To, čo my robíme, to je vlastne delivery teraz. Nie delivery, áno, delivery. To je ten... Nie, počkaj, to je ten supplier, nie. Neviem, ako sa volá teraz. Supplier, no supplier, a vlastne vy obie nosíte do reštaurácie všelijaký tovar, vidíte, že boxy potrebujeme. Áno, a klikáte na tieto blbostičky, ono vám to tam vypadáva. To, čo chcete, tu máte, že žltú, to je sír, červenú, to je tento kečup, modrá, to je pepper. Na túto dávku a odtiaľ budem dať. Okej. No čo. Okej, môžeme ísť. Dobre, počkaj, riadím ja, Okej. A je to tu jemne, ale iba jemne bugnuté troška táto hra. Ale tak, není to najlepšie za to, ale vidíte, čo je to trošku. Okej. Toto dám dovnútra, okej. Áno, trošku blbo sa to volá, práve. Áno, takže to bolo ľah, kámo. Ja si dám na púl, tak. A plus ešte tu máte také domčeky, každý tu má vlastný domček a viete si ho vlastný. Vidíte tam je áno, vidíte tam má napríklad Aty Games a domček, možno ja to budem mať jednu. Neviem, ja to nevidím. A vlastne teraz to vezeme po mestečku do tej reštaurácie a tam. Áno, tuto je taký vlastný dog. No vidíte, tu máme hneď havarovené autíčko, ktoré neviem, to nevedem riadiť. Tu si vieme aj takéto menšie autíčka, to je iba pre jedného. Spolusediaceho, takže... No myslím, že v tomto videu môžeme ukázať aj všetky tie práce, nie? Aha, čak áno. Tak, a video bude mať nejakých možno 20 minút, či... Však áno, to vidíme. No podľa toho, jak to ide. Možno to bude aj dlhšie. Vidíte, takže teraz sem dávam tie krabičky. Áno, táto sprostosť ich to vsiakne a rozbalí. No, áno, vysaje. Vidíte, tuto nám to píše, že ja neviem, tu sa pribúda. No a práve sme dostali toto. Peniaze, to je výplata. A to vždycky večer dostávate výplatu. Koľko si dostal? Neviem, nejakých 130. Ja 84, ale ja som teraz počul. Aha. No a proste, ja doporučujem delivery najviac, nie. Lebo tam vám môžu dať aj výšku. Áno, tam vám môžu dať aj toto, že akože sa im páčilo, že ste boli rýchlejší, alebo keď ste pomalší, tak vám aj vynadajú a tak. A aby ste vedeli, není to Roblox celý len o tom, že varíme, že niečo si myslíte. Dobre, potom je tu ďalšia práca. A to je delivery, tu vlastne zoberete nejakú pizzu alebo nejakú zásielku a odtiaľ to zoberete do nejakého auta, doručíte do nejakého baráku. Potom ideme si ukázať ďalšiu. Toto je zabalenie, tu vám proste prídu z kuchyne nejaké jedlá, hoci čo pizza alebo niečo. Vy to sem zabalíte do škatule a pošlete to deliverovi. OK, no takže, a ešte sme si neukázali kitchen, tuto sa varia jedlá, tu máte na tabulke napísané, že ako to, že aký recept, podľa toho vlastne sír, kečup, saláma a toto hríby, alebo neviem čo to je. Nie, to sú pepperoni. Potom tuto prídu ľudia, kliknete na ten otázniček a oni sa opýtajú a musíte vždy dať správnu otázku, lebo keď dáte zú, tak oni sa na vás naštví, takže toto... Skúsime si niečo uvariť. Ježiš, ja som dal náhodou zlé, ježiši. Ja som náhodou miesto druhého chcel dať niečo iného, to je jedno. Takže toto určite nie, tamto nie. Wow, no je shirt, áno, toto, takže opýta, ona mi napíše, pizza uspieť, cheese, takže dáme si cheese, pizza, mám to hotovo, dovidenia, dáme si ďalšiu objednávku, toto mi som dal, tento spadne a ono to ide. Cheese, pizza, OK, vidíte, áno, takto to vlastne funguje, takže teraz si odtiaľ to cesto, dáme si na to kečup, sír, dáme to, položím to sem, on sa to posunie, tu to upečie, teraz to pôjde takto, potom to páse, až
na tú druhú sekciu. Potom je tu ešte jedna taká bonusová práca, ten manažer, vidíte, že tam je, tam sedí. Ja viem, no. Tu viete potom voliť, že nech sa zruší ten manažer. No. A tuto manager office, tam to máte. A teraz odtiaľ to zoberiem pizzu. A ešte jedna práca, a to je títo, čo sú pri banke, pri kase, a tu sa pýtate, kliknete na ňo, tu vám dá nejakú, tu si zvolíte nejakú otázku, napríklad I can take your the pepperoni pizza. No vlastne tu sa označíme tú pepperoni pizzu. Troška sa toto, no, prekvapuje, ale pravda. Neviem. OK, tak už vidíte, že nesiem písať sa zase s týmto autom. Troška sú tu bagnuté auta, ale to nevadí. Tak a tu máte na boku, že kam to máte doviesť, takže to je 2, takže tuto. Prídete normálne k dverám, nič nespravíte, len tam proste stojíte, zazvoníte, donesiete pizzu a hotovo. Hej, ide. Ono sa to tu pečie. Už potom, ešte tu máte drinky, to tiež sa môžete dávať. Vidíte, tiež vám, ups. Tak. Odnesie tam. OK. Teraz ideme vlastne sem, tu zoberieme tú zasielku. Tak, tam je drink. Vložíme to do krabice. Zabalíme krabicu. Auta. No to sa občas tak vágne, ale to je nič. Tak. To nie ste mŕtvi, alebo tak. Takže zasa B5 idem. No oni to tu zoberú a berú to za autom do prdela. Plus ešte ja ukážem, ako funguje barák. Ok, zazvoním. Tak, day. Díky. Možno to, že je noc, ale to nevadí. Ok, vojdem. Čau ty. Čau. Komu nestieš delivery? Ja nesiem nikomu, ja idem ukázať si barák. Tu máte barák, ten si vlastne môžete vylepšovať, čo ličo sa dá. Ja si idem. Sem si idem Zatiaľ spať. iba úplne taký maličký, takže tuto vám to píše, že to je váš. Tu máte, že to Ty si vedel, že keď klikneš na okno, vieš si zastrieť rolety. Hej. Aha. Aha, áno, lol. Kámo. Ok, ideme si ukázať ešte nabaliť tie krabice. Asi niekam otvorím niečo. No vlastne, zobrať ich do tej. Postiaľ viem si lahnúť. Vidíte. Ja ešte sa vlastne dá sadnúť. Máme sa na to proste, ako na toto, na auto. Tak, a ideme. A aj tak, a nie je to tu tak, že s autami, že sa dochádza benzín alebo niečo iného. A nie je to ani také, že keď, ja neviem, sa spadne napríklad sem, že idem a náhodou spadnem, tak teraz nie je náhodou, ale ono sa to auto po chvíli, lebo neviem, proste to respawne, ono to... Aha, takže fakt to nie je nikdy nedostatok aut. Maximálne týchto veľkých dodávok. Áno, ale tie sa vždycky respawnujú aj po nejaké dlhšom čase. Vždycky ma to štve, keď tam niekto ide a nevie, že čo... Vždycky si ho nabúrajú, no. No, presne. Tak. No a zrovna tu nemám žiadne auto. Vidíte, toto je ten delivery, však už ste to na ten... Ideme doručiť jednu zasielku, lebo chcem ukázať, že jak to funguje. No však ja už som to donesol. Ja chcem doniesť ďalšiu, hop, do auta skočíme. Tak, takže B3. Skoro ho to zrazili z dodávku. Zaseklo, ok, ja som zasekl. No, idí. Otvor sa. Ok, ja idem na B3. Máme nejaký domček pána Goten Gamera 34. Ok, takže zazvoníme mu, hop. Tak. My by sme mohli robiť niečo spolu, nie? Mohli by sme, no. Takže čo? Čo sme teraz robili túto dodávku s tým minusem. Aha. Tak. Bežiaci plazma. Viete si aj pýtať cukríky. Okay, ja nechápem, ako to funguje, ale... Neviem, ja som zatiaľ ešte nedostal ani toho cukríky. Čem, ty hej. A keď si kúknete tuto, tu máte house, že tu sa vám vlastne zväčšuje, tu máte percentá. Potom v emotion tu môžete robiť nejaké blbosti, že nahnevaný. Potom high, potom dance. Potom takéto všelijaké veci. Potom tu máte katalóg, tu si kupujete všelijaké veci za tie peniaze, ktoré zarábate. To je tuto. A to je asi všetko. Okej. Všelijaké osoby. Potom plus si môžete kúpať takéto prachy, ale to sú za normálne peniaze, takže kto si do toho nechce dávať peniaze, tak to je nič preňho. A ja si do toho nebudem dávať. Nedajú sa robiť pice.
Ako nie je to zlá hra, ale zasa, aby som si do toho dal peniaze, to zase nie je to. Ani sa to veľmi neoplatí. Maximálne tak, túto sú také veci ešte, že toto hang glider a s tým vieš viete lietať. Potom takýto... To je tiež za prachy. Potom takáto pontoon boat, to je normálne na také rýchle plávanie po vode, potom garáž, aj to. A to kde vlastne je? To keď si klikneš na to Game Passes. Ty vole, koľko objednával? Hop, zoberiem si odtiaľto. Lolka. A to není za normálne prachy. Ale je. Není. Zase, ako to. To na ich stránke vlastne tam máš nejaké prachy, čo dostávaš a to je za tie. Jaj, áno. Tak dobre, tak sorry diváci, to si nevedel? Myslím teda. Dobre, tak dúfam, že nehovoríme blbosti, ale prepáčte fakt, kebyže náhodou... Fakt akože nehráme to ani jeden deň. Áno, takže dneska sme si to nainštalovali, takže no. A bude to s nami natáčať aj Adámek, tedy niečo. A asi možno aj Jozef, nie je to isté. Ale niečo také nám hovorí, že... No nie je to koniec mapy, len tu je more a potom tam sú ďalej nejaké ostrovky. Ale tam sú také ostrovky. Príliš ďaleko, nechce sa nám tam ísť a fakt, že to len zdržiavalo, takže... Netreba. Aha, však to niekedy možno nejakom inom dieli, však to není jeden diel, toto bude normálne taká séria. A bude to taká mini séria. A nebude tam vždycky iba pizzeria, možno 2-3 diely spravíme z pizzeria, potom už budeme natočiť aj niečo iné, že? Podľa mňa skôr nejaké max 2, lebo... No tak 2, stavím. Veľmi, akože toto je veľmi dobrý minihra v tomto. Veľmi móde, akože sú aj lepšie. No, tak. Ale za to dosť veľa ľudí to lajkovalo túto. A nedoporučujeme, je to celkom sranda na také a potom sú všelijaké hororové minihry v tomto. Áno, všeličo také, všeličo tu je, strieľačky, nočné strieľačky, takí zombíci vás tam náňajú a teda. Všetko vám potom aj tak natočíme, za väčšinu. Pokiaľ nás to potom neprestane baviť, lebo nás veľmi rýchlo vedia prestať baviť hry, takže... Vieš o tom, že vieš zobrať aj kľudne aj 3 objednávky naraz. Čo? Aha. Ja aj tak na sebe ich máš položené. Nie, ale vieš ich zober normálne, budeš mať inventári a číslami si ich vieš meniť. No, kámo, to som aj nevedel. To ani ja. To vidíte, tak diváci, pokiaľ si to nevedeli, tak máte novú informáciu. Ale ako veľmi... Aspoň niečo naučíme. No, a zasa až ten Roblox ľudia nehrávali, takže... Pokiaľ viem, no. Ale nie je to až taká neznáma hra. Ale za to nehráva to až tak veľa ľudí. A keď sa pýtate, že či budú všetky minihry, tak nebudú kvôli tomu, lebo ich je nenormálne veľa. Aj možno aj viac, jak nejakých 60 ich je. Takže možno nejakých 20 točíme, ale podľa mňa. OK, no tak teraz... A keď budú také menej záživnejšie, tak možno, že v jednej aj dve. Nie? Aj to. V jednom dieli aj 2 minihry. OK, áno, aj tak je to možno, no. A nie, ja nikdy nikoho. Ja mám toľko objednávok, 2 dvojka. Ty si koľko zobral? Ja som si zobral 7 objednávok. Ja len 3. OK. Oh my god, food. Mám rejtnúť. Dám mu. Keď to bude klasický domček, takže 2 body. Nice job, you get... Aha, pochváli ma, že som veľmi rýchly. Ja viem, aj mňa niekedy pochvália, teraz nie. Teraz podľa mňa niekto mal tam úplne 200 ročník. Pred 200 rokmi si to objednal. A teraz mu to... Ono vlastne, je to také Lego dosť. No áno, vlastne ono to je Lego. Tí panáčikovia vyzerajú ako Lego. Dosť veľa je tu Lego veci. Grafika viem, že nie je nejaká extra, a tak je to... Ja ešte podotýkam, že je to free to play hra, takže keď chcete, kľudne si nás... Ale dosť dôležitá informácia, pretože nie každý si rád kúpuje hry. Ale keď chcete, pridajte si nás, ja sa volám Ati Games a ty je veľký všetko spolu. Ja sa volám Mr. A-Gamer.sk, no je veľké, všetko je spolu a je veľké, všetko je veľké. A do popisku vám dám moje meno. Okay. A vie, a ešte sa dá aj sebe sa niekedy stane, že... Áno, plus v popisku bude A-Gamerovčeno. A zase u mňa Ati Hočeno. A môj Skype. Aj počkať, prečo? Ježiš, ja som mu C3 chcel dať. Ja som mu nádol A3. Áno.
Idem robiť pizza, lebo nikto... A pokiaľ ma chcete kontaktovať, už sa opakujem, ale aj tak vám to hovorím dokola, aby ste vedeli. Napíšte mi na Skype a samozrejme pridajte si mi na Skype. Áno. Čo niečo? Plus fan Skype, ja zatiaľ nebudem mať, lebo podľa mňa zatiaľ nejak extra sa to neoplatí, keď až káz trošku pribudne. Však áno, ja už mám doteraz, aby som... A ja mám fan Skype, len ešte som aj nezverejnil. Však aj tak to máš jedno, že či si ho teraz alebo potom. Aha. Počkaj, ježiš, ešte dve objednávky som nerozdal. Ja už ho mám teraz, lebo tak aby som... Ja som teraz uvaril dve pizze, jedna pizza. A keď máte iba nejakú jednu otázku, alebo tak si ma nemusíte aj na Skype pridať, stačí len napísať na Skype. Áno, aj Ask je hneď na channeli, takže... U mňa ja ho mám zasa v popisku videa vždycky, takže... Ale aj Skype, takže... Skype je proste na to, že keď chcete pokecať, alebo si niečo zahrať, alebo hocičo, alebo ma poprosiť o spoluprácu, alebo proste takéto veci, ktoré sa nepýtajú na Asku, že ako sa máš a také proste to je... Ešte, pokiaľ chápete. OK, konečne som odozdal všetky pizze. Ďakujem za to, že nás... Aj bože, teraz idem späť a idem zasa... Myslím si, že sme im to celkom dobre predstavili, ešte to chvíľku budeme hrať a potom to už môžeme ukončiť. Áno, a potom už... Už to nič viac není. Už len tieto ostrovy tajné a keď vás to zaujíma, ja vám to poviem. Na tomto stromovom ostrove môžete sa tam sami pozrieť, ale nič viac tam není, pokiaľ my vieme. Áno, a potom tu je ešte jeden taký skalný ostrov a na ňom je vlastne taká... Truhlica tajná. A tam máte 1500 peňazí. A dobré? Money, no. Tu vlastne sú maníze, to sú Roblox maníze. Ja dostal som výplatu $240. A 240. No a toto. A na tom druhom ostrove tam nemáte žiadne peniaze, tam je iba taký zvláštny ujco ležiaci. A je tam taký stan, ako keby taký škaredý a nič v ňom není, prehľadali sme to všetko, hľadali sme, ale neviem. Jo, som teraz manažer. Áno. Už som bol raz a teraz nie. A čo si robil ako manažer? Neviem, ja som tam len sedel, vedel som tam dovnútra ísť. Aha, ja som tam. A tu je ten zombík tajný. Ja viem, toho vieš nájsť. Ty si ho našiel? Nie, ja som ho tam nevidel. Tu bol, ja som ho našiel, ja mám tú headku. Hej, ja mám Batman headku, takže... Ako? Batman headku, ale teraz ju nemám na sebe. No počkaj. Čo som to chcel? Ja vlastne však ja som uvaril pizzu, ja neviem. Kámo, počkaj, idem sa pozrieť, aká je tá headka. S čím sa to otvára? Aha, nie, jednotkou. Tu je head. Kde to je? Nie, to není headka, čo to je? Veď vlastne, ako si mám nasadiť svoju headku? Ja neviem. Ja som to nezistil. To asi keď sa nejako do inventáru dostane, že teraz neviem ako sa dostanem do inventáru. Aha, čakať. Čakať Batman, nič. Čo to nemám v inventári? Či keby som to mal mať v inventári. Dobre, neriešim. Dobre, to je jedno zatiaľ, to je jedno. Ja som teraz plešatý, what? Hej. Aha. Ja som si dal dole headku, kámo. OK, tak ja idem na B1 za túto pizzu. Toto je brutálna headka. Len je aj drahá, no. Ktorá? Tá Racer head. Ja mám takú Batman. Lola sú aj paintballové headky. Ja mám takú Batman headku, ale neviem ako sa tam nasadzuje, takže... No nie. Takže mám smolu zatiaľ, ale však na to dojdem. Ideme odovzdať tieto objednávky a potom možno, že to už aj ukončím. Aha, ja si myslím, že by sa to mohlo. Fakt akože bude to len zbytočne dlhé a nudné. To sa mi trošku nechce. Áno. Tak posledná pizza, ktorú uvarím a možno aj odovzdám, potom ju neviem. B5. Bčkový rad je tu. A ešte musím ísť do B5 a ježiši, šmíka sa to auto, strašne na ono sa to proste ovláda.
Nie, podľa mňa je to celkom pása, to nie je to najlepšie. To koľko... Ja sám sebe musím doručiť toto objednávku. I'm going to develop this. On mi dal prachy. Vidíš, sám si sebe dal prachy. Aha. Tak dobre. A2. OK. Mám jednu. Ja ešte toto, ja ešte dve odovzdám a ja to ukončím. OK, a ja ešte dve. No a teraz zatiaľ mám iba jednu, ale dobre, teraz sú dve. OK, tak počkať. Jaký troll? Ja som ho zazvonil a zdrol. B6. A C jednotka. A fakt je to celkom halus, keď to hráte. Neviem, či to je to halus, aj keď to pozeráte. No, možno, že nie, ale... No. Neviem, pre ľudí, ktorí nemajú radi možno také strieľačky, alebo niečo také. Áno, tak budú tu aj strieľacie módy určite. Áno, určite to budú. Ale pre ľudí, ktorí majú také neutrálne hry, alebo proste na odreagovanie niečo, alebo ja neviem, ako sa to nazvá, tak... Fuck, táto má lietadlo. No, to zdal som teraz aj mne. E-gamer tam má robota a lietadlo v baráku a dá sa do toho robota nasadnúť, to je nejaký oblek. Hej. Nasadol si doňho. No ja doňho neviem, ale ona doňho vie. No. OK, ja už som odvzal všetko. Ty? Aha, ona mala niečo v chladničke. Ja som to vypil. Čo? Aha, ona mala v chladničke nejaký drink a ja som jej to vypil. A to je ktorý ten dom? A tu má nejakú korytnačku. Taký obrovský rúžový. Aha, už to vidíš. To je dosť veľký tam. A čo už... to čo je? To je robot. Bubon. Také. A poď sem hore. No, tiež sú celkom dobré veci. Aha. Chceš vidieť tú korytnačku? No. Počkaj, tá je tam na... No, vidím. Ja som vošiel do niečoho, čo je Ovner only a mňa to zabilo. Odpadla mi hlava. A ne. Kámo. Ja som myslel, že to nezabijem. Až keď si to povedal, tak neviem, že tam príde. OK. Find this zombie to win. Zasa sa to ukázalo. OK, ale myslím si, že už by sme to aj mohli ukačiť, nie? Áno, takže... No aj dnes som napísal. Takže, kde to ukončíme? No, však tu to možno, nie? Hoci kde tam je. OK, tak ukončíme to. Tak, čus. OK, čus. A ja sa s vami lúčim a čus. Ahojte,